Je tu ďalší diel série Programujeme s etým, ďalší diel podsérie React.js a Kodri. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižšia, stredná úroveň. Som v kapitole zoznamy a mojou úlohou je zobraziť tenistky, profesionálne tenistky a ich mená mám usporiadať podľa abecedy. Vidíme, že opäť tu máme vlasy, atribút list, čiže zoznam. Keď sa na ten zoznam pozrieme, zistíme, že je to pole objektov. No a na skôr to pole teda odfiltrujeme, chceme iba ženy, to znamená pohlavie musí byť F. Takže to je táto možnosť. No a potom to zaradíme podľa abecedy. Musíme začínať bodkou, je to metóda. Takže Bčko nám odpadá a má to byť podľa abecedy. Takže musíme mať tam callback. Dva parametre. Keď sú dva parametre pri šipkovej funkcii, tak to musí byť v zátvorke. Takže aj Cčko nám vypadá, pretože tu nie je zátvorka. A ten algoritmus musí fungovať tak, aby to bolo podľa abecedy. A ak si pozrieme definíciu toho, tej metódy triedenia, tak ak A má byť pred B, tak nám to musí vrátiť zápornú hodnotu. Inak kladno. Ešte je tam aj taká vec, že keby to bolo rovnaké, tak nulu. Takže bude to táto možnosť, pretože tu je to presne naopak. Ideme to otestovať. No a potom použijeme metódu mapuj, aby sme zobrazili meno hráčky. To je zobrazené tu. Tu len použijeme kľúč. Ako som už povedal aj v minulej lekcii, keď používame nejaký zoznam, vždy potrebujeme kľúč.